všetko. Nech vás Pán Boh požehná a od zlého zachová. Mama sa starala o prípravu štedrovečerného jedla. Na stole nesmieli chýbať sviečky a krížik, vianočné oplátky s medom, orechy, cesnak, aby bol každý zdravý, chlieb, ovocie, mak a šošovica, aby ich vši a blchy nehrízli. Aj korunky babka dala pod obrus, aby sa rodina po celý rok dobre mala. Pred večerou mama dcérke krížik medom na čele urobila so slovami, aby si po celý rok každému milá bola. Večera sa skladala z vianočnej kapustnice a opekancov, lebo bol pôst. Z každého jedla odkladali po lyžici aj pre dobytok a hydinu. Vraj, aby po celý rok nehladovali. Pod stolom nesmelo chýbať seno a zahrsť zrna, aby v budúcom roku bola dobrá úroda. A aby celá rodina pokope držala, nohy stola uviazali reťazou. Počas večere nikto nesmel odísť od stola, lebo by priniesol nešťastie. Po večeri si všetci pozreli darčeky, oveľa chudobnejšie ako dnes, a potom už chodili koledníci a spievali koledy.